Čaute, tu je Lazy Miner a vítam vás pri 4. dieli Minecraftu Pocket Edition. Dneska som tu aj s dlho sľubovaným Jožíkom. Tam je, tvarí sa, že je strom. A už ja myslím, nejdem za ním. Jožík, poď sa ukázať. Tam stáva, necháme ho, nech si robí svoju prácu. Styluša! Kill him! Sorry. To bolo fail, ty kokos. Jožíkovi chudákovi rozborila aj z domu aj to, čo má. Nič mu neostalo. Chudák, no proste chudák, čo mám povedať. A mašrúmy zeberem. Len jednu zeberám. Do ryti! Prečo dve? Chcem len jednu. Sa s nimi nehrám. Oni ma klamu! Bože môj! Oni ma klamu! Je si Jožík. Opa, to dostájo. Ale Jožík si premiestnil dom. A neviem ho teraz nájsť sviňu. Ty si s tým pavúkom. Nie, to si nie je, to je... Oha. Pavúky to idú po mňa z tyuše. A perie. Košky a perie. Košky. Oh my god, Styuša. Zraz Styuše a pavúka. Je tam ešte. Á, bože, to je zraz pavúkov, aj ty to máš toľko veľa pavúkov, pretože hej. Ty kokos, aj tu má jak nasratý a Styuši je tu, ja neviem čo. To už stačí, už mi niečo nerobte. Opa, Styuša style. Nevybuchni. To potrebujem trolenie. Na trolenie potrebujem ten pušný prach. A Jožík je hentam. No začni stavať, máš čo robiť. Aspoň ten začiatok. Jaj. Listy padajú, zasadíme stromecek. Stromecek zasadíme. Ideme odložiť veci. Aby si nestracili. Dobrej čestky, ktorá je úplne prázdna. Si dáme nejaké kocečky. Tam si môžeme dať vlastne všetky kocky, však nič sa nestane. Môžeme na tie čestky podelené na napríklad na prírodné veci, kocky, nástroje a také. Ešte toto tam premiestním. Pôjdem sa do toho vrchného patra domu. Nemám moc naťaženého oného koblu. A ja to prežijem. Keď nemám kobol, tak to není koniec sveta. Je to len predzvesť. Nemám, jaj. Stále ten crafting table hľadám. Lebo na počítač vždycky si ho vyložím niekde na viditeľné miesto a teraz musím šetriť miesto ho mám v zemi. Tak stále si myslím, že ho tu nemám. Takže ideme na hornú pozíciu. Toto môžeme ešte takto. Mali by sme to nejaký pekný balkónik urobiť. No a došiel nám kobl. Zatiaľ robíme steny, a sa mi vydarilo. Neviem, či budem robiť aj tretie poschodie, ale myslím, že už nie. Už začnem rozširovať. To si myslím, že bude najlepšie. Ideme mrknúť Jožíka a hneď si nazbierame aj kovlu, aj trochu dreva. To nie, dreva mám ešte 9. Myslím. A sapling. Zasadzíme stromecek. Ešte tu. Ideme čeknúť Jožíka, že kde je. Že ako sa mu darí. Ja idem tam základy domu, vidím to, aký nejaký bunker bol. To je iba ako hradba. A Jožík je tu už chystá na mňa palicu, že máte vylátať. Palica, pomoc. Držím si stromčeky. Zoberiem si prášok.
Mat- Čaute, to som ja opäť. Prepáčte za prerušenie videa, ale mal som technický problém. Presnejšie zlyhala mi technika nahrávacia. Rozhodli sme sa, že donatáčame toto krátke video. Už len 2 minúty. Pustím sa do toho a ideme ešte dorobiť ten dom. Jožík si ide tiež stavať. Chytro utekáme. No, strom nám už vyrastol. Teraz zoberiem si to drevo. Ideme hore. Tak. To robíme strechu. Strechu zatiaľ necháme tak, alebo a myslím, že ho urobím. Čiže nejako sa dostať tam. Nevadí, to potom doriešim. To je už len, jak by povedala naša učiteľka, kozmetická úprava. To si môžeme nechať na okienko. A premiestním posteľ jednu moju. Tam, hore. A aj strechu robím hneď už. Myslím, že 2 poschodia budú stačiť úplne. Som sa rozhodol, takže nebudem robiť to 3. To by už bude moc veľké. A teraz budeme dom rozširovať na budúce. Torčky mám tu. Zoberiem si sklo. Sem. Torčku. Zoberiem postielku. A idem mu zaniesť Jožíkovi. A to by už bolo všetko pre dneskaj. Takže Jožík má tu dom. Že hodím tam chytro posteľ. To by bolo z dnešného dielu všetko. Ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Uvidíme sa pri 5. dieli. Konečný záber na Jožíka. Čaute! Tam stáva, necháme ho, nech si robí svoju prácu. Stýluša! Chýlim! Sorry. To bolo fail, ty koko. Jožíkovi tu takový rozborila aj z domu, aj to, čo má.